Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnes, ako ste si mohli z nadpisu prečítať, sa budeme rozprávať o mojich vychytávkach, ktoré mám, o tom, ako mám dlhé nechty a ešte vám ukážem, ako si vytvoriť krásnu gel-lakovú manikúru, pretože toto video vzniklo aj v spolupráci s Profesionail.sk, s nechtovým e-shopom. A už teraz vám chcem prezradiť, že tá sada sa mi natoľko páčila, že som ich poprosila, či by nechceli venovať jednu takúto sadu, ktorú vám o chvíľu ukážem niektorej z vás. Takže už o pár dní sa môžete tešiť na mojom Instagrame, ktorý už si sledujete, na súťaž o túto sadu, ale zatiaľ sa poďme pozrieť na produkty, ktoré vám chcem spomenúť a o celkovú tú starostlivosť o nechty. Ak si nechty okusujete, ak máte proste tento veľký zlozvyk, ale myslím až tak, že tie nechtové lôžka už úplne stratili tvar, do toho vám hovoriť neviem, s tým vám pomôcť neviem, a nepomôžu vám žiadne olejčeky, žiadne gely, žiadne mastičky, ktoré smrdia, aby si tie nechty neokusovali. Je to podľa mňa všetko v hlave. Ja som si veľmi veľa rokov okusovala nechty, bola som decko a zo dňa na deň som prestala. Moja babka mi povedala, Lenka, taká škoda, také pekné dievča a má také hnusné nechty. A vtedy som sa aj zamyslela, dosť často som sa hanbila v autobuse alebo v MHD nejak chytať sa tých tyčiek, aby mi bolo vidno prsty. Hanbila som sa za to a vlastne som si uvedomila, že tie nechty si nekúšem zo žiadneho iného dôvodu, len preto, že to je zlozvyk. Takže ak si kúšate nechty, je to v hlave, je to zlozvyk a treba sa zbaviť ako všetkých ostatných zlozvykov. Zo sekundy na sekundu povedete si, nie, nebudem si kúsať nechty. Ďalšia vec, keď už si tie nechty nekúšate, aj tak je dôležité sa o nich starať, pretože akonáhle ja nemám nalakované nechty a mám ich holé, začnem si do nich babrať, automaticky si začnem nejak kožičku upravovať okolo žužlacích ústach a tie nechty sú oveľa náchylnejšie na zlomeniny, na rozštiepené vlastne hrany, že sa budú hocičo. Proste, treba ich mať upravené. Ja keď nemám upravené nechty, vtedy na nich kašlem, naozaj doslova na nich kašlem a vtedy ich nechám polámať, celú ruky mám škaredé. Takže, keď teraz pozeráte toto video alebo ho dopozeráte, prvá vec, ktorú urobte, je, že si nalakujte nechty. Stačí priesvitným lakom, ale už vtedy tie nechty budú vyzerať inak a už inak sa na nich budete pozerať. Ja tu mám plno prípravkov, ktoré vám chcem spomenúť. Na začiatku veľa dievčat mi píše a hovorí a pýta sa ma, pretože ja som zvykla nosiť extrémne dlhé nechty, teraz už si dávam pozor a snažím sa ich mať kratšie, lebo to nie je veľmi pekné na dlhé nechty a blablabla. Ale veľa dievčat sa ma pýta, ako to, že máš také dlhé nechty a ich mám také mäkké a ohybné. Podľa mňa je niekedy lepšie mať mäkké, ohybné, také trošku papierové nechtiky, ako veľmi tvrdé, pretože keď veľmi tvrdé nechty narazia na niečo, na nejaký povrch, puknú. Ale keď sú také mäkšie, tak sa dajú aj ohnúť. Ak máte ale vážne taký problém, že máte také, nie že mäkké papierové nechty, ale proste nechty, ktorým chýba nejaká výživa, je v lekárni plno veľa rôznych lakov s vitamínmi. Dokonca nie len v lekárni, ale momentálne mám tu napríklad od L'Oréal Paris takéto dva laky. Sú, jeden je na silnejšie nechty, druhý je tiež podporujúci lak, tvrdosť nechtov. A naozaj, toto je len ukážka, ktorú som chytila, napríklad tu som si vybrala ešte aj od Pupy. Veľmi veľa značiek sa venuje týmto problémom. Treba takéto laky používať a netreba ich používať. Ja som raz kamoške vysvetľovala, ako sa to používa a ona odpadla. Keď si chcete dávať len tieto laky na nechty, robte to tak. Prvý deň si dáte jednu, dve vrstvy. Druhý deň si dáte zas vrstvu na to. Tretí deň si dáte zas vrstvu na to. A keď vám ten lak bude napríklad zliezať, alebo proste už vám bude vadiť, odlakujte a hneď si dajte opäť tie laky. Stále máte nejakú vrstvu laku na nechtoch. Je to oštara, ale chcete mať dlhé nechty. Toto je samozrejme, keď máte veľmi krátke nechty a nechcete si ich nejak zdobiť a farbiť, pretože nechcete upútavať pozornosť na nechty, ktoré nie sú veľmi oku lahodiace a pekné. Ale čo mne veľmi vyhovuje, s čím ja som spokojná, sú proste nalakované nechty. A aby vám lak vydržal, mám plno videí, plno, viac videí, ktoré si môžete nájsť na mojom kanáli, kde vám ukazujem, kde vlastne testujem aj dermakolaky. Myslím, že som priniesla také tie 5 dní, ktoré majú vydržať na nechtoch. A máte tam
jeden lak, ktorý je podkladový a druhý lak je top coat. A keď si k tomu dáte ešte jednu alebo dve vrstvy toho farebného laku, automaticky máte vrstvu laku, ktorá vaše nechty ochráni a ich spevní. Takže už len toto stačí niekedy. Čiže úplne taká extrémna maximálna starostlivosť je dať si nejaký lak na nechty, ktorý je s vitamínmi, ktorý je na tvrdšie nechty alebo proti rozštípeným nechtom. Potom si dať podkladový lak, ak už ten daný lak nie je taký, lebo niektoré sú, napríklad tieto od L'Oréalu, tu majú vyslovene napísané, že sú nail base coat, čo znamená vlastne ten úplne základný lak, na to si dať farebný lak a potom nejaký top coat a takto chodiť. Ukázala som vám aj tento lekárnický reminerile. Som si myslela, že si prvú robím srandu, že to neviem vysloviť, ale naozaj to neviem vysloviť. Je to remineralizujúci a reparačný lak na nechty. A je to skôr taká, ako som vám to opísala, vodička, ktorá hneď vsiakne do nechtov a potom si môžete vlastne tie nechty ďalej farbiť, čiže je na toho plno veľa vecí. Ak mi raz poviete, že máte slabé nechty a neviete čo s tým a videli ste toto video, tak už vám nebudem vedieť pomôcť. A čo sa týka týchto base coat, top coat, tak momentálne som bola maximálne nadšená z Pupy. Má extrémny primer a extrémny top coat. Je to rada lakov, ktoré majú potom aj nejaké farby. Ja som vybrala Lasting Color Extreme, takýto pekný odtieň, veľmi svetlý nude lak. Toto je veľmi skvelé a vydrží to veľmi dlho. A potom som tu vybrala a ja by som vám povedala o nejakých nude lakoch, ktoré mám rada, ktoré sa mi páčia. Nude Skin od Dermacolu. Takáto pekná farba. A potom dva lačiky, ktoré som vychválila už sa v 7 videách a ktoré vlastne dosť často som nosila. Sú tieto dva od Shi. Jeden je odtieň 40, druhý 60. Keď si nechty lakujete, každá jedna vrstva musí mať dostatočný čas na to, aby vyschla, niekedy to je minúta, ale čím viac vrstiev máte, tým viac budete čakať, čiže niekedy musíte čakať 5-10 minút reálne, aby sa vám potom tie nechty neotláčali, aby sa do nich nerobili rýhy a aby sa ten lak nezlúpol. Čiže lakovanie týmito vecami, ktoré som vám zatiaľ povedala, sú skvelé, ale trvajú niekedy veľmi dlho, keďže potrebujete niekedy 4 vrstvy. Základný, dve farby, top coat, alebo nejaký mineralizujúci, farbu, top coat, čiže 3-4 vrstvy laku určite potrebujete a to trvá fest dlho. A na konci si dolakujete nechty a poviete si, že jej, neviem čo idete robiť a zrazu odrenina v nechte. Toto ja neznášam a stalo sa mi to miliónkrát a niekedy som proste nemala deň, kedy som nechodila s odreninami na nechtoch. No a tento Professional Gel Lak, ktorý mi prišiel, teda celá sada, je skvelá v tom, že stačí vám na vytvrdenie toho gelu 20, teda 30 sekúnd v LED lampe a môžete naniesť ďalšiu vrstvu, čiže celkovo sa tá procedúra nanášania toho laku na nechty skracuje a odkedy som tú sadu otvorila až po úplne nanesenie olejčeka na už hotové nechty mi trvalo 15 minút, čo je extrémne krátko. Táto sada, ktorú môžete vyhrať aj na mojom Instagrame, obsahuje takúto LED lampu Konat. Je taká mini pidi, ale je dotyková, čiže toto bolo pre mňa asi také najväčšie prekvapenie, aká je malá, skladná a ako sa s ňou ľahko pracuje. Potom obsahuje acetón, s ktorým sa odlakovávajú nechty. Ja som toto video o ňom robila hneď samozrejme, pretože som to chcela všetko otestovať a chcela som hlavne tie nechty dosť dlho ponosiť, zistiť, či sa neodlupujú, ako vlastne držia na nechtoch a potom ich dať reálne aj dole, aby som vedela, či to netrvá náhodou pol dňa. Trvá to dlhšie, odlakovanie normálnych lakov z nechtov trvá pár sekúnd, toto trvá pár desiatok minút, ale podľa mňa to stojí za to, pretože už mám tretíkrát takéto nechty urobené. Tretíkrát z dôvodu, že mi dosť rýchlo rastú nechty. Aj tým, že sú vlastne potiahnuté gel lakom a sú ochránené, tak sa tak veľmi nepilujú, keď sa odierajú. Čiže obsahuje takýto acetón, ktorý je skvelý a veľmi dobre tieto gel lakové nechty dá dole. Potom obsahuje takýto cleaner, obsahuje samozrejme návod na použitie, celkovo krok za krokom, ako to treba robiť. A ja som vlastne aj to celé moje lakovanie natočila, takže môžete vidieť presne ten postup. Obsahuje základný gel, ktorý si nanesiete na nechty,
v úplne tenučkej vrstve, dáte vytvrdiť do lampy, vznikne taký lepkavý povrch, ten nedávate dole. Potom vlastne si na to dáte nejaký farebný gel. Ja mám 3 farby, ktoré som vám v podstate ukazovala aj v vlogu. Momentálne mám na nechtoch takúto veľmi peknú farbu. Dole v infoboxe vám napíšem, ako sa volajú, pretože tuto nie je napísané, nechcem zdržiavať. Potom som si vlastne vybrala aj čiernu a ešte potom takú trošku tmavšiu farbu, ktorú môžete vidieť na tom videjku, ktoré som robila, lebo vtedy som mala tieto a čierne nechty. A potom na konci si dáte top gel, ktorý už je posledná, taká najhrubšia vrstva, ktorá to celé zapečatí a celé tie nechtyky držia. Vy dostanete jednu farbu, ktorú si zvolíte do tejto sady lakov. Potom tu máme olejček na nechty, ktorý krásne vonia aj na konečnú úpravu a nejaké svarovské kamienky, nálepky sú pod tým a máme tu aj 6 takýchto práškových ozdôbok a myslím, že k tomu, nie že myslím, ale boli k tomu aj takéto vatové tamponiky a dokonca aj takýto pilníček. To je celá starostlivosť o moje nechty, čo sa týka kremovania rúk a kožičiek okolo. Príde mi to ako základ, ak to nerobíte, tak naozaj dajte si záležať na tom, aby ste mali nechty hydratované, teda aj celé ruky, aby ste si pekne kožičku sťahovali dole z nechtov, aby ste nemali na nechte nejakú tú starú kožu. A držím vám palce, aby ste vyhrali toto sa dole bez skvela. A určite teda sledujte môj Instagram a vidíme sa potom na budúce niekedy zasa. Ahojte!